si tam, keď bol umúčený Pán. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Pôst je príležitosťou premýšľať o Božej láske k nám. Uvedomiť si cenu, ktorú zaplatil z lásky k nám Pán Ježiš. Najväčšiu lásku má ten, kto položí život za svojich priateľov. Ako sme na to my? Sme schopní priniesť čo i len malú obeť pre našich najbližších, ktorí nás milujú a ktorých máme radi? Nemusíme hneď darovať krv alebo život. Stačí nájsť si čas pre druhých. Ochotne pomôcť aj s maličkosťou. Vypočuť si druhého. Povzbudiť toho, kto klesá na duchu. Namiesto mailu poslať seba na návštevu. Ale aj to, čo sa deje na tvári priateľa vedľa mňa. Aj to býva často ťažké. Možno aj to je naša krížová cesta. Skúsme spolu vykročiť na cestu lásky a pouvažovať nad láskou, ktorá nám bola darovaná. Prvé zastavenie. Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ukrižuj ho! Ukrižuj ho! Ukrižuj ho! Ukrižuj ho! Ticho. Akú žalobu podávate voči tomuto človeku? Rozvráca náš národ, zakazuje platiť dane cisárovi a tvrdí o sebe, že je Mesiáš, židovský král. Poď. Si židovský král? Sám to hovoríš, no moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Tak predsa si král. A čo zlého urobil? Ja na ňom nenachádzam nejakú vinu. Potrescem ho a prepustím. Sem. Hýb sa. Stačilo. Korunu pre kráľa. Dajte mu plášť. Sa páči, pán kráľ? Stávaj, kráľ! No hýb sa! Hla, váš král. Ukrižuj ho! Ukrižuj ho! My nemáme kráľa! Ale máme cisára! Ukrižuj ho! Dobre teda, dám ho ukrižovať. Ale ja nemám vinu na krvi tohto človeka. Jeho krv na nás a na naše deti! Tak poď. Pane Ježišu, viem, že si bol nevinne odsúdený. Pilát si umyl ruky, ale nie srdce. Odpusť mi, keď som ťa odsúdil vo svojich blížnych. Daj mi aj silu správať sa ako ty, keď ma budú iní odsudzovať. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistých.
si tam, keď pre nás on kríž zobral. Bol si tam, keď pre nás on kríž zobral. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď pre nás on kríž zobral. Druhé zastavenie. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Odnaň ho ten kríž. Hádam mu ho neponesieme my. Reči mal silné. Uvidíme, ako bude kráčať s krížom. Určite sa potňou prvý kameň a budeme ho musieť dvíhať. Nevadí, aspoň bude zábava. Poďme. Ipsa! Pane Ježišu, Ty si sa nepozeral na to, kto Ti položil na plecia kríž, ale s akou láskou ho treba niesť. Daj nám silu s láskou prijať to, čo je ťažké a čo nemôžeme zmeniť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Bol si tam, keď klesol pod ťarchou rán. Bol si tam, keď klesol pod ťarchou rán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď klesol pod ťarchou rán. tretie zastavenie. Pán Ježiš prvý raz padá pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Ipsa! No, už to tu máme. Už je na zemi. Stávaj. Ja mu pomôžem. Vstávaj! Stávaj! Poďme. Ja nie ale silný. A neuniese si ani vlastný trón! Stávaj! Pane Ježišu, aké ľudské je byť slabý a padnúť. Ty si sa nehanbil byť slabý ako my. Daj nám silu s pokorou príjmať naše pády. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Bol si tam, keď sa s matkou stretával. Ipsa! Bol si tam, keď sa s matkou stretával. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď sa s matkou stretával. štvrté zastavenie. Pán Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pane Ježišu, chceme Ti teraz poďakovať za naše mamky, ktoré pri nás stoja v dobrom i v zlom, keď máme radosť, aj keď sme smutní. Nemusia veľa hovoriť, lebo láska hovorí bez slov. Ukrižovaný Ježiš, miluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Bol si tam, keď mu Šimon pomáhal. Bol si tam, keď mu Šimon pomáhal. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď mu Šimon pomáhal. piate zastavenie. Šimon Cyrenejský pomáha pánu Ježišovi niesť kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Hej ty, poď sem. Poď pomôcť tomu chudákovi. Tak ani nedojde. Poď. Som unavený. Od rána som pracoval na poli. Nech mu pomôže niekto iný. Ne, ten kríž, lebo aj tebe sa jedna ujde. Ako sa voláš? Šimon. Ďakujem ti, Šimon. Pane Ježišu, pošľaj nám takého Šimona, akého si stretol na svojej krížovej ceste, keď mu budeme potrebovať. A nauč aj nás pomáhať tým, ktorí budú v
Bol si tam, keď si Pán utieral. 6. zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi šatku. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. A čo tu táto chce? Ešte ženská nám tu chýbala. Nechaj ju, nech sa vyplače. Pane, čo tu s tebou urobili? Dobre, stačilo. Ty sa hýb! Pane Ježišu, slabá Veronika nemala silu niesť kríž, ale jej odvážna láska urobila možno viac. Odmenom jej bol obraz tvojej tváre, daj nám silu robiť malé skutky s veľkou láskou. Ukrižovanie Ježišu, miluj sa nad nami, aj nad dušami Boží. Omen! Hýb sa! Siedme zastavenie. Pán Ježiš druhý raz padá pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Sa hýb! Poďme! No, už je zase na zemi. Pomôžeme mu. Hádam, ten kríž neponesiem ja. Stávaj! Nemá svoje služobníctvo! Poďme Keď hore. nebudem vračiť my! Dvíhaj sa! Pane Ježišu, ak je ťažké padnúť, tak ešte ťažšie je padať znova a znova. Opakovanými pádmi strácame silu, ale aj odvahu stať. Kráľ nás pred znechutením a beznádežou. Daj nám silu vždy kráčať. Ohni ho! Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Bol si tam, keď ženy napomínal. Bol si tam, keď ženy napomínal. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď ženy napomínal. 8. zastavenie. Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Pane, ako hrozne trpíš. Prečo? Prečo? Neplačte nado mnou, ale sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Berte sa odtiaľto, to nie je nič zavinenie. Ty sa hýb! Poďme. Pane Ježišu, tvoje utrpenie nespôsobili len vojaci, ale naše hriechy. Daj nám pravý súcit s tvojim utrpením a slzy lútosti nad každým našim hriechom, aj tým najmenším. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Bol si tam, keď klesal pod ťarkou rán. Bol si tam, keď klesal pod ťarkou rán. Nezabudni v ťažkej Hýb sa! chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď klesal pod ťarkou rán. 9. zastavenie. Pán Ježiš tretí raz padá pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Pozri sa na toho chudáka. Však on ani tam nedojde. Poďme, pomôžme mu. Ja se s ním ruky špiniť nebudem. Ruky Stávaj! nie. Ja poznám vinilie. Stávaj! Nie, nechaj ho. Nebij ho, však nebudeme mať koho ukrižovať. Poď mi pomôcť. Postavíme ho. Poď, stávaj. Stávaj! Stávaj! Už to máš aj kúsok na Golgotu, poďme. Poďme. Ber ten kríž.
Pane Ježišu, Ty poznáš aj situácie, keď sa zdá, že to už ďalej nejde. Ľudský nie, ale Boh je väčší ako človek. Nauč nás pri 3. páde sa Ti úplne odovzdať. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami očistí. Si tam, keď bol obnažený Pán. Si tam, keď bol obnažený Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol obnažený Pán. 10. zastavenie. Pánu Ježišovi zvliekajú šaty. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Pozri sa, koľká paráda. Na čo mu to bude? Daj ich sem, veru sa zídu. Rozdielme si. Daj to sem. Nie, daj to sem. Určite, dávaj ich sem. Poď sem. Čo mu ešte chcete vziať? Prikryte ho! To už nemáte ani trošku úcty! Ver sa odtiaľto. Poďme na kríž. Tu nebudeš potrebovať čaty. Pane Ježišu, prosíme ťa, prikry nás svojim rúchom úcty a milosti. Odovzdávame Ti tie najzimnejšie oblasti svojho života a prosíme ťa, vráť nás stratenú dôstojnosť Božích detí. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, nad dušami očistí. Si tam, keď bol pribíjaný Pán. Si tam, keď bol pribíjaný Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Si tam, keď bol pribíjaný Pán. 11. zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Chyť mu tú ruku. Vidíš, jak sa myká? Majšte si ju, drž ho. Drž ho, lebo netrafím do ruky. Drž ho. Drž tú ruku. Poriadne ho pribí. Pilát prikázal tabulu. Nie to máš za sebou. Len vydrž. Pane Ježišu, Ty vieš, ako ťažko znášame chvíle bezmocnosti, ako ťažko znášame opustenosť od ľudí. Nauč nás modliť sa i vo chvíľach opustenosti a bezmocnosti. S Tvojím a naším mocom nikdy nie sme opustení a bezmocní. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď na kríži umieral. Bol si tam, keď na kríži umieral. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď na kríži umieral. 12. zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Aha, to je ten, čo zborí chrám a za 3 dní ho postaví. Zostup z kríža, zachrán sa seba
Iných zachraňoval, sám seba nemôže. Bože môj, prečo si ma opustil? Žena, tvoj syn, tvoja matka. Žij s ním. Tu máš. Oče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Tento človek bol naozaj Boží syn. Pane Ježišu, prosíme ťa, nauč nás správne užívať dar života, aby sme stále viac naplňali poslanie, ktoré si nám zveril. Už dnes ťa prosíme o šťastnú hodinu smrti a o to, aby sme sa na svoju smrť mohli dobre a dostatočne pripraviť. Daj nám tú milosť, aby sme raz mohli povedať so svätým Pavlom: nastáva čas môjho odchodu. Dobrý boj som bojoval, beh som dokončil, vieru som zachoval. Už mám pripravený veniec spravodlivosti, ktorý mi v onen deň dá Pán, spravodlivý sudca, a nie len mne, ale aj všetkým, čo milujú jeho príchod. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami očistí. Bol si tam, keď bol z kríža sňatý Pán. Bol si tam, keď bol z kríža sňatý Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol z kríža sňatý Pán. 13. zastavenie. Pána Ježiša skladajú z kríža. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Pilát dovol, aby sme stiahli Ježišovo telo z kríža a slušne ho pochovali. Nemám nič proti tomu, ak je už mŕtvý. V boku mu vyšla krvá voda. Je mŕtvý. Berte si ho. Sem, aspoň na malú chvíľu ťa chcem objať. Pane Ježišu, na konci krížovej cesty si spočinul v náruči svojej matky. Ona vždy stála pri tebe. Celou dušou chcela plniť vôľu tvojho Otca a vo chvíli najväčšej bolesti, aj vo chvíli najväčšej bolesti. Nauč nás vždy hľadať Otcovú vôľu ako ona. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Dušami očistí. Synček môj. Tam, keď bol pochovaný Pán. Bol si tam, keď bol pochovaný Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol pochovaný Pán.
14. zastavenie. Pána Ježiša pochovávajú. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Matka, za chvíľu začne sviatočný deň. Musíme sa poponáhľať. Poumývajme ho a zapálme do plachiet. Zanesneme na tej voňavými olejmi. Ženy to urobia ráno, keď sa skončí sviatočný deň. Tu v záhrade je nový hrob vykopaný. Tam pochováme Ježišovo telo. Bol to taký obyčajný malý pohreb. Len niekoľkí najbližší známi ho náhlivo odniesli a uložili do hrobu. Nijaké obrady, nijaké spevy, nijaké pohrebné reči. Taký najchudobnejší pohreb. Možno to tak malo byť. Tento mŕtvy neodchádza tam, odkiaľ nie návratu. Už pozajtra sa má vrátiť plný nového života, novej krásy, novej lásky, nového šťastia. Na čo tu veľké lúčenie? Skôr si bude treba vyzdobiť srdce a mysel pre skoré nádherné stretnutie v tom novom živote. Narodil sa, aby vydal svedectvo pravde. Pilát prikázal strážiť hrob. Musíme tu ostať až do rána. Pane Ježišu, tvoj hrob nemohol znamenať koniec, lebo lásku nemožno pochovať. Aj naša smrť je len bránou do večného života. Urob nás ľuďmi lásky, aby sme nemali strach, ale aby sme sa tešili na to, čo ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani do ľudského srdca nevstúpilo, čo Boh pripravil tým, ktorí ho milujú. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Pane Ježišu, ďakujeme za každý tvoj pohyb a pohľad, každé slovo a gesto a každú ranu na krížovej ceste, ktoré boli prejavom lásky k tvojej matke, Šimonovi, Veronike i tým, ktorí mali v srdci nenávisť a dokonca aj k nám. Tvoje rany majú moc uzdraviť naše srdcia, v ktorých je ešte stále veľa sebectva a pýchy. Chceme sa dotýkať tvojich uzdravujúcich rán, najmä tam, kde trpíš v našich najbližších. Máme veľkú nádej, lebo ty nás miluješ aj napriek našej slabosti a mnohým nevernostiam. Veď kto nás odsúdi? Kristus Ježiš, ktorý zomrel? Ba viac, ktorý bol vzkriesený, je po pravici Boha a prihovára sa za nás. Kto nás odlúči od Kristovej lásky? A zda súženie, úzkosť alebo prenasledovanie, hlad alebo nahota, nebezpečenstvo alebo meč? Ale v tomto všetko slávne víťazíme skrze toho, ktorý nás miluje. Modlitba na úmysel svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá si Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Pane Ježišu Kriste, vysli svätého Otca pápeža Františka, svojho námestníka, aby dosiahol všetko, čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca.
lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Teraz poprosím pána farára, aby nám dal požehnanie. Chcem najprv poďakovať, bolo to veľmi silné. Myslím, že aj v očiach niektorých také slzy boli, aj v mojich. Som 30 rokov kňazom, ale ešte som taký dojatý na krížovej ceste nebol. Ďakujem. Urobili to bezo mňa. Je to aktivita ľudí. Oni mi to iba oznámili. Rozjímanie nad Kristovým utrpením nás robí lepšími a citlivejšími. A to je najdôležitejšie. Ten, ktorý skutočne zomrel, aj skutočne vstal z mŕtvych. Pán s vami. Skloňme sa na požehnanie. Bože, udeľ svoje požehnanie svojmu ľudu, za ktorý náš Pán Ježiš Kristus vydal seba samého. On s tebou žije a kráľuje na veky vekov. Nech vás žehná všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Za mňa i za teba, za mňa i za teba, tam na Kalvárii stojí kríž, na ňom visí Ježiš. Tam na Kalvárii stojí kríž, na ňom visí Ježiš. Pozri sa naňho, Getsemani, pozri sa naňho, Getsemani. Tam sa Boh sa krvou potil, modlil sa a prosil. Tam sa Boh sám krvou potil, modlil sa a prosil. Za mňa i za teba, za mňa i za teba, tam na Kalvárii stojí kríž, na ňom visí Ježiš. Tam na Kalvárii stojí kríž, na ňom visí Ježiš. Pozri sa naňho, keď ho bijú, pozri sa naňho, keď ho bijú. Kvapky krvi z jeho tela po zemi sa lejú. Kvapky krvi z jeho tela po zemi sa lejú. Za mňa i za teba, za mňa i za teba, tam na Kalvárii stojí kríž, na ňom visí Ježiš. Tam na Kalvárii stojí kríž, na ňom visí Ježiš. Pozri sa, keď ho korunujú, pozri sa, keď ho korunujú. Miesto zlata ostré trne do hlavy podajú. Miesto zlata ostré trne do hlavy podajú. Za mňa i za teba, za mňa i za teba, tam na Kalvárii stojí kríž, na ňom visí Ježiš. Tam na Kalvárii stojí kríž, na ňom visí Ježiš. Pozri sa naňho, keď nesie kríž, pozri sa naňho, keď nesie kríž. Aký len bol ubolený, oplúvaný Ježiš. Aký len bol ubolený, oplúvaný Ježiš. Za mňa i za teba, za mňa i za teba, tam na Kalvárii stojí kríž, na ňom visí Ježiš. Tam na Kalvárii stojí kríž, na
sa opäť na Golgotu, pozri sa opäť na Golgotu. Tam za teba už dotrpel najvernejší priateľ. Tam za teba už dotrpel najvernejší priateľ. Za mňa i za teba, za mňa i za teba, tam na Kalvárii stojí kríž, na ňom visí Ježiš. Tam na Kalvárii stojí kríž, na ňom visí Ježiš. Pozri sa ešte sám na seba, pozri sa ešte sám na seba, či aj v tvojom srdci horí láska ku Kristovi, či aj v tvojom srdci horí láska ku Kristovi. Za mňa i za teba, za mňa i za teba, tam na Kalvárii stojí kríž, na ňom visí Ježiš. Tam na Kalvárii stojí kríž, na ňom visí Ježiš. Dobre, pochváľme sa.